Ak existuje nejaká práca, ktorá mi že naozaj dáva zmysel, tak je to učenie. A vek nerozhoduje. Nenechajte si nahovoriť, že sa niečo nedá. Opustil som frajerku, opustil som prácu, opustil som bývanie, opustil som rodinu, kamarátov. Zobral som si rúbsak na plecia a 2 roky ma tu nebolo. To Slovensko, keď má možnosť človek vidieť zvonku a porovnávať s tým, ako sa žije inde, tak naozaj vylieza ako ten zlatý pupok sveta, ale nie ako zlatý pupok sveta ako jeho vrchol, ale skôr ako taký zlatý stred. Zlatý stred v prístupoch k životu, zlatý stred v životnom štandarde, zlatý stred medzi tými, ktorí sa niekam vyvíjajú a medzi tými, ktorých považujeme za tých vyvinutých. Veľmi pekne ďakujem Martinovi Poliačikovi, kandidátovi s číslom 11. Keď chceš dieťa vychovať vlastníctvu, tak ho zober do Čičmian, alebo do Terchovej, alebo na folklórne slávnosti, alebo do Tatier. Treba mu ukázať Bratislavský hrad a Levoču. A treba mu proste ukázať na tej krajine niečo, čo môže mať rád, na čo môže byť hrdý. Lepší život pre každého. Štát rozhodne nemá byť niečo, čo vedie občanov za ručičku. Keď ti niečo chýba, tak to vytvor. Nečakaj, kým to za tebou príde, nečakaj, kým to spadne proste od niekiaľ, alebo sa nesťažuj na to, že to nie je. Proste choď a niečo správ, aby to bolo. Cítite sa ako ľudia, ktorí nevedia narábať so svojím vlastným životom? Vizitky nechám tu. Otázky teraz chcem od vás.